Takže dámy a páni, vítajte pri dnešnom vlogu Írsko, časť 1. Máme tu pekne krásne Samka. Zajíčko! Dobre, a momentálne, keďže sme pred pár dňami vysťahovali celý barák a túto chudák náš kutil, nemal si kam dať veci, tak sme sa tak troška, jak sa hovorí, že on si išiel kúpiť skriňu. A nemali sme takzvané, jak sa tomu hovorí, že auto. A skriňa váži čo? Iba 80 kg, takže ideme pekne po slovensky. Poď, to dáš, poď. Ja sa už nedosmiem, to je strašne vtipné toto. Áno, vtipné bolo, keď sme ešte tú prvú krabicu niesli, že? Bez fúrika, to bolo tiež vtipné. Hej. A ja som kokoti, sme ich dali takto, čiže buzeránsky na ryti. A ja som hodinu A tak dobre čakal našli. s týmto celým. Neviem, čo je lepšie, čakať hodinu s 38 kg krabicou, alebo nie, s 35 kg krabicu. A počkaj, prvá prekážka nášho života. Rozmýšľam, či idem tady alebo tady. Toto je väčšie. No, bude to veľmi náročné, pozerajte sa na to, prejde, výborne. Veď ja som tým kurz. Takže to je posledný vstup z tohto vlogu, takže lúčime sa s vami a dovidenia.